Ovocné dreviny rodia na rodivom obraste. Rodivý obraz predstavujú takéto drobné konáriky, na ktorých sa vytvárajú najprv lístky a potom neskôr kvety a neskôr plody. Ovocné stromy sa režú v predjarnom období po uplynutí silnejších zimných mrazov. Režú sa podľa typu skorosti dreviny približne od konca februára do začiatku kvitnutia, čiže v máji. Stromy plodia na drobných konárikoch obraste. Rodivý obraz sa vytvára v 3. roku života konára na strome. Na rodivom obraste sa tvoria kvetné púčiky, na ktorých sa potom vytvárajú plody. Stromy je potrebné rezať tak, aby bolo zastúpenie obrastu čo najvyššie, aby boli konáre od seba vzdialené aspoň 20 cm, aby mali dostatok priestoru na rast plodov. Na stromoch odstraňujeme hlavne kolmorastúce konáre, tzv. Vlky, ktoré prehustujú korunu stromu. Skracujeme vlaňajšie prírastky konárov, tzv. Letorasty, o 1/4 až 1/3 na podporu rastu bočných sekundárnych výhonkov. Čím je konár vodorovnejší alebo previsnutejší, tým viac môže priniesť plodov. Preto konáre režeme na spodný prevodový konárik.